Začínajte, poď. No a čo, keď si držíte, tak čo?
spojí celú noc. Za vašu výdrž, za vašu odvahu a samozrejme ohľadúplnosť, že sme to dokázali aj v tejto ťažkej korone kríze alebo tejto pandemickej nejakej situácii som veľmi rád. Dovoľte, že som vám poďakoval za vašu teda účasť. Kramíkovi. A síce nie je tu pán riaditeľ z Neumannu, ale paralelne alebo súbežne prebiehala zbierka finančná aj vo firme Neumann, keďže iba Vládko robí v Neumanne, takže aj Neumannáci nám prispeli. Ja som veľmi rád, že sme spravili tú spoluprácu a osobne sa s veľkým rešpektom pred všetkými vami skláňam a som zvedavý, ako som. Milá Lenka, dovolte mi, aby som oznámil výslednú sumu. 3400 eur. Som rád, že ste naši ľudia medzi nami. Poprosím pána starostu, spolu s pani viceprimátorku, keby odovzdali. Lenka, toto ti dávam a ja a gratulujem, že sa pekne veľa zdravia ti prajem. Kto by chcel niečo ešte pekné, teple povedať, nech sa páči. Tak ja by som sa chcela všetkým poďakovať, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli po tomu podujatiu a verím, že vlastne na budúci rok, že tento posledný ročník, 10 ročník nebude posledný, ale to bude ďalšia etapa, ako včera povedal Janko Riabož, do ďalšej 10 ročnice. Ďakujem všetkým. Aby som sa poďakoval tu všetkým organizátorom, ktorý toto krásne podujatie, ktoré má zmysel, srdečne poďakoval za mene svojom ako starosta obce Hravičov, mene rodičov našej Lenky z obce Hravičov a vám prajem všetko len to dobré, aby sme pokračovali v tomto podujatí, ktoré má zmysel a ktoré má svoj daný cieľ, že pomôžeme aj takto našim dedičkám a prajem vám ešte všetko dobré, veľa zdravia, majte sa pekne.